Nech sa páči. Dal som ti mlieko navyše, viem, že to máš rada. Áno, ďakujem. No. Kde máš frajerku? Myslíš Sandru? Máš ešte aj nejakú inú? No, čo ty vieš? Taký sexy hasič možno, že aj mám. Tak je dosť pekná, známa, všetci ti ju závidia. Kedy sa z teba stal taký frajer? No čo ti poviem, nechala si ma tu, bez dozoru. A ja, prepáč, mám isté zbrane, ktoré sa neostýcham použiť. Ale najlepšie zbrane tie si schovávam. Od tých Sandra zatiaľ nevie. No a kde je teraz? Išla už nahrávať nejaký hit do Humenného? Nie. Spí doma. Ty si ju nechal samú s Drahošom? No a čo som mal robiť? Tvoj otec mi zavolal, nahulákal na mňa, že mám okamžite prísť na nejakú mimoriadnu schôdzu, prídem sem, bežím ako blázon a on nikde. Už som ju mohol trikrát zaviesť. No. Dúfam, že jej aspoň dal raňajky. Emil! No, čo? No, takto. Prejdeme rovno k veci. Toto stretnutie je mimoriadne dôležité. No. Ako viete, zajtra je to hlasovanie. Áno, to všetci dobre vieme. No, takže sa vás ako váš dlhoročný veliteľ pýtam. Môžem počítať s vašimi hlasmi? Sorry, no tak hádam, nebudem hlasovať za Jerguša. Výborne, takže si píšem. Krišo. A mňa môžeš zapísať, že ňa. Čo mi to slabikuješ? Čo som negramotný? Však sám si slabikoval, Krišo. Prepáč, ja som trošku nervózny. Čo Mikita? Mikita je náš? Aj Mikita je náš, môžeš napísať Mikita. No zase! Počúvaj, ja mám na rozdiel od teba aj maturitu. Však aj ja mám maturitu života. No dobre, tak mi povedz, ty absolvent maturity života, aký veľký problém vidíš?